Tak zišli sme sa tu ako zamestnanci Slovenskej pošty, aby sme vyjadrili nášmu zamestnávateľovi už dlhoročné neriešenie našich problémov, na ktoré poukazujeme. Aké to sú hlavne mzdové ohodnotenie a pracovné podmienky, v ktorých pracujeme. Ako sami máte možnosť vidieť, zamestnanci vyjadrili, v akých podmienkach pracujú a ako sa vlastne cítia pod našim vedením. No a týmto spôsobom, týmto zhromaždením, vlastne stretnutím, ako to nazvali naši organizátori, tak sme chceli vyjadriť celoslovenskú nespokojnosť, aby prišlo už konečne k radikálnemu riešeniu, jak ku mzdám, tak ku pracovným podmienkám, vzhľadom na to, že stále tie mzdy u nás na Slovenskej pošte sú hlboko poddimenzované. Zamestnanci pracujú pod neustálým buď psychickým tlakom alebo vyhrážkami, čo sa týka, aby plnili plány pre slovenský plynárenský priemysel, poštovú banku, áno, chápeme aj postoj zamestnávateľa, ktorý to odôvodňuje tým, že sa snaží získať prácu pre nás, ale zamestnanci, ktorí pracujú ešte ako stále poštári, predsa nemôžu vykonávať 4 rôzne činnosti za jeden plat. A vlastne ani to nepociťujú na svojich výplatných páskach. Chcem vás týmto privítať na prvom celoslovenskom stretnutí, ktoré sme zorganizovali pre našu dlhoročnú nespokojnosť, ktorá bola nevypočutá zo strany zamestnávateľa. A týmto by som chcel zahájiť náš protest, aby sme konečne verejne poukázali na to, v akých podmienkach pracujeme a za aké mzdy. Takže začneme tým najkrajším spôsobom, aký sa dá vyjadriť, slovenskou hymnou. Ako vidím, je v dosť hojnom počte a myslím, že i po tomto dni už sa konečne pohnú ľady na Slovenskej pošte, vzhľadom na to, že dlhé roky poukazujeme na to, pod akým stresom a tlakom a za akých podmienok musia zamestnanci Slovenskej pošty vykonávať svoju prácu. V ktorom vykonávame našu prácu. Toto pracovné prostredie bolo voľakedy pre nás absolútnou radosťou, kde sme pracovali skutočne s radosťou vonku v jednom kolektíve, až do chvíle, kým nám nezačali navyšovať naše pracovné povinnosti. Všetci vieme, o ktoré pracovné povinnosti ide. Sú to určité finančné subjekty, pre ktoré musíme vykonávať túto prácu. Ale robíme radi! Ale to naše mzdové ohodnotenie je stále iba za jednu prácu. Preto chcem poukázať hlavne na to, že už skutočne treba povedať, dosť, stačilo, nevládzeme, jednoducho je to na nás veľa. Máme toho dosť! Na neustále navyšovanie objem prác, za ktoré nedostávame zaplatené, čiže letáky, plyn, poštová banka, typo. A ty? Týmto chcem poukázať aj na to,
aby sme konečne, jak sme tu zorganizovaní, všetci z celého Slovenska, konečne vyjadrili náš veľký nesúhlas a riadne a radikálne do toho kopli a povedali, zaplaťte nám za našu prácu. Ktoré sa dištancovali. Ale jedna pravda je, že odborový zväz, Slovenský odborový zväz Pôža telekomunikácií, ktorého som členom, je tu dneska. Môžem vám predstaviť aj pána Milana Brleja, predsedu tohto odborového zväzu, ktorý vás prišiel podporiť. Ďalšej kolegyni, ktorá vám určite rada chce povedať pár vied. Ste aj tu vy, prihradkoví pracovníci, Áno! Tie naše páry, ktoré máme, sa snažíme plniť. A to vy viete. A všetci sa ich snažíme plniť, ale fakt sú nesplniteľné. Poštová banka údajne niekto povedal v médiách, že my ho nemáme v ukazovateľi. Nemáme poštovú banku v ukazovateľi? Nemáme! Takže bohužiaľ, ja neviem, či je niekde pán Drucker alebo pán Kim, ktorý možno toto nemá. Nemáme v ukazovateľi Jomku a možno ten dobrý produkt Ekolkou nie poštovú banku. Áno! Ale trošku hlasnejšie kričo, ak vás nevíte. Áno! Toto sú podmienky priehradie. Za toto my chceme byť platení. Lebo to dokážeme predať. A sme v tom dobrí. Síce žere klesa podaj listov, čo je pravda. Lebo je pravda, že klesa podaj listov, ale máme iné veci, ktoré dokážeme a sme schopní predať im a za to chceme byť zaplatení. Ja neviem, či so mnou súhlasíte, ale toto je môj názor. Áno! A názor Pôža pri hrade. Neviem, či tu máme ešte niekoho predpraviť. Ktorá je aj v rámci dedín, alebo okolia Bratislavy, alebo aj východu. Sme to na východ, takže nemôže sa mi rozprávať. Sa natiahlo o 400 odkladacích miest najmenej v rajónoch. Nejsú premerané rajóny, nejsú pravené rajonizácie. A keď prídu naši ľudia robiť rajonizáciu, tak stoja na začiatku ulice a tak robia rajonizácie. Je to pravda, Dorúčia? A to sa týka asi najviac za dedinské pošty. Vedúce sú proste sami za prihrádkami. Robia všetku robotu a ráno, keď im zamestnanec nenastúpi na smenu, ona musí ešte aj doručovať. Príkazom, ale údajne máme externých zamestnancov, ktorí toto dokážu za nás robiť. Ja neviem, na tom je zamestnaný. Ale oni sú vraj zamestnaní u nás a kedykoľvek si môžem vyžiadať. A ešte
chcem povedať, že v tomto všetkom, kto nám pomáha a kto, na koho sa jediného môžeme spoľahnúť, jediného z odborových zväzov je pán Prlej. Veľa ľudí ho nepozná, ale je tu človek, za ktorým kedykoľvek prídem, alebo prídeme už po tomto stretnutí, tak jediný ten nám dokáže poradiť a pomôcť. My som není zo žiadnych našich odborových zväzov. Na to. Ale nedá mi to. Ľudia mi hovoria, že sa boja ísť protestovať, pretože sa boja, že prídu o prácu. Hovoria mi, že ja sa nemám čo bať, pretože som mladý, nemám rodinu, neplatím úver. Ja nemám rodinu, neplatím úver, pretože si to nemôžem dovoliť. Ja si nemôžem dovoliť rodinu. Nemôžem si dovoliť osamostatniť sa z toho mizerného platu. Ešte, aby som povedal to tým... Jedná sa tu, hovoríme tu hlavne o prehradkových zamestnancoch a o listových doručovateľoch. Ja viem, že to majú ťažké, ja im to každé ráno vozím. Ja viem, koľko oni majú práce. Chcel by som len pripomenúť, že tu sa jedná aj o tú dopravu, o tých šoférov, ktorí takisto každé ráno... ...je svetlo, či je tma, idú tým autom a rozvezú to na tie pošty. A to isté po obede zase to musia zobrať. Jedná sa tu aj o ďalších zamestnancov, ako sú zamestnanci špedície, skladníci a podobne. Tí tiež robia svoju prácu zodpovedne za mizerný plat. Ide tu aj oni, ide tu o nás všetkých. A ja by som vás chcel aj poprosiť, aby sme všetci držali spolu, nie aby sme sa tu rozdeľovali na listových a priehradkových a dopravu a skladníkov. Všetci robíme to niečo. Ja si myslím, že my už nemáme ani nejak moc čo stratiť. Ďakujem vám.